Vítajte pri dnešnom videu. Dnes si spolu ukážeme 3 monochromatické looky s novinkami od Profusion z Riano.sk, kde vám platí aj môj zľavový kód GLOW20, ak by ste chceli niektorú z týchto noviniek. A poviem vám, že je na čo sa pozerať, takže poďme na to. Pretože ja keď som videla, ako pekne spolu hrajú tie lícenky a lip tinty, tak som si povedala, že vám dnes ukážem všetky 3 možnosti. Ja som si vybrala 3, pretože mne tieto odtiene ako Blushing Margarita a tento Berry Gin Tonic pravdepodobne slúšať nebudú, ale tie lip tinty sú 3, takže ja som vybrala kombináciu Strawberry Daiquiri a Lychee, Strawberry Glaze a Aperol Spritz, Palomas Cherry Glaze, takže tieto 3 si dnes ukážeme. Ale samozrejme na začiatok potrebujeme nejaký ksicht, hej? Takže nebudeme si to dávať na takúto holú pleť. Aj keď akože bolo by to pre mňa jednoduchšie, musím sa priznať, ale chcem, aby ste to videli také celé pekné. Takže tú časť budem dnes extrémne zaťažovať a budem ju zotierať niekoľkokrát, takže dúfam, že to oceníte. No a keďže pod minulým video mi prišiel taký dotaz, že si dávam toho na pleť strašne veľa a že potom nevidíte vlastne, ako to vyzerá, ale to je na vás, koľko si toho dáte. Tak si dnes budem dávať iba BBčko od Deborah Milano Formula Pura, aj keď ja mám pod tým normálne svoju skincare s SPF-kom, takže dáme si len takéto 3 ďubky, dúfam, že to nebude veľa. A ja som teda tej kočke aj odpísala a aj za tým si stojím, že líčte sa vždy pre seba, aby sa to páčilo vám. A to isté robím aj ja. Ja vám ukazujem, ako si veci dávam ja a ako podľa mňa dobre vyzerajú. A ja tie produkty chcem ukázať tak, ako sa to páči mne. Chápete? To je proste o tom. No a keďže toto bude taký look, že ľahký letný, tak si toho naozaj dám aj menej. Ale vidíte, že to bibičko napriek tomu, že som si dala veľmi tenú linku vrstvu, tak veľmi pekne kryje. Veľmi pekne mi schoval tie začervenané miesta. Dobre, ďalším krokom bude táto moja milovaná konturovacia záležitosť od Profusion, takisto je to West Coast Glow. A keďže chceme lícenku, akože tento krok môžete kľudne vynechať teraz na leto, ale ja si možno pri tom prvom toto spravím, možno pri ďalších už nie, neviem. Uvidíme. Ale keď ja mám rada tú definíciu tej pleti, pretože mám veľké líca, mám proste krivý nos a ja jednoducho mám radšej, keď si aj to čelo, ktoré mám ako pristávaciu dráhu, viem trošku skosiť, takže ja naozaj toto také kontúro bronzovanie tváre milujem. A napríklad na pláž ja si dávam väčšinou len SPF-ko, ale konturovaciu tyčinku neobídem. Takže tak, no. To je moja preferencia a ja to konturovanie mám fakt rada. Teraz som zvolila ten taký teplejší odtieň a je to veľmi pekné. Zapracujem si to ešte takto prstom, nech mi to tam pekne drží. Budem si to ešte poupraviť, keď chcem. Toto mám fakt rada. Dobre, vezmem si korektor teraz od Deborah Milano, to je z tých najnovších a veľmi je dobrý ten korektor, ja som si ho dosť obľúbila, pretože je taký svetlunký a naozaj ho stačí extrémne malinko na to, aby veľmi pekne kryl, respektíve zakryl tie kruhy pod očami. No a takto pekne prejasnené ideme na prvé kombo. Aj keď vlastne, počkajte, ešte si spravím obočie, to budem mať stacionárne, takže to si môžem spraviť. Deborah Milano. Má taký blbý uhol zrkadla, že sa neviem trafiť. Fixujem gelikom od Top Face. Ja mám na dnes toľko plánov, že neviem, kedy to všetko postíham, ale dúfam, že všetko stihnem tak ako mám. Chcela by som konečne dnes už popridávať tie veci na Vinted, takže držte mi palce. Dobre, a ideme na najviac nude combo. Podľa mňa Aperol Spritz a tento Strawberry Glaze sú také najviac nude combo. No ale najprv si dám tint, ale beriem si kontúrku Flormar, ktorá je taká pekná nudeková, je to odtieň 201 Naturally Nude. A teraz si dáme tento Strawberry Glaze. Tie až sme si ukázali. Za mňa sú tieto lip tinty lepšie ako mala, myslím, že Deborah to mala, tie také fixkové. Ja nemám rada tú konzistenciu, takú tú vodovú.
Toto je taká krémová konzistencia, naozaj taká leskopoidná a zároveň vlastne to pekne ostejnuje tie pery, takže ja toto preferujem viac. A poďme na túto krásku Aperol Spritz. Ja teda pijem v lete Crodino Spritz. Obaly týchto liceniek už dôverne poznáme, je to super. Treba to najprv prešikovať, hej. A toto je naozaj taký univerzálny piči bronzový odtieň, naozaj veľmi pekný, ktorý bude slúšať všetkým teplým typom. Je to jemné, je to nežné, má to krásny odlesk, nie je to nič extrémne výrazné, ako môžete vidieť, veľmi pekne to ladí s tým lip tintom. Takže takto to vyzerá spolu. Ja to ešte prepudrujem, nech to vidíte. Na to si beriem od Top Face Skinwear. No a ja by som takto vyrazila kľudne objavovať mesta alebo na kavičku po obede do mesta na zmrzlinku. Toto je za mňa taký denný dovolenkový look. Jasné, že to nemusíte nosiť na pláž, ale viem, že veľa z vás sa líči na pláž, takže pokiaľ by ste chceli, tak toto je podľa mňa, že ultimátne jednoduchý look. Ten lip tint je dosť pekný. Je to úplne také jemnunké, naozaj veľmi pekné. Ja si tu nahrievam myhalnice, pretože v lete je celkom aj dobré mať vodeodolnú maskeru, všakže aj ja tu jednu od Deborah Milano mám, takže musíme si ju vyskúšať. Ja teda vôbec nie som fanúšik vodeodolných maskár, ale viem, že niektoré baby musia nosiť takéto maskery celoročne, pretože sa im všetky buď obtlačajú alebo tak. A viem, že veľa z vás nosí vodeodolné maskery, takže ideme si otestovať aj túto od Debory. Bola by to škoda to nevyužiť. Takže, kefka je klasická ako pri Like Pro alebo Like Pro Tint. A tým pádom by to mohla byť fakt, že dobrá vodeodolná maskara. Keby nebolo také naprd počasie, tak si s ňou môžeme skočiť aj do bazéna. Ale zasa inak, čo sa týka vodeodolných maskár, tak je výhoda tá, že keď si raz tie myhalnice vytočíte a namalujete, tak oni také zostanú. Pretože tie vodeodolné maskery veľmi pekne držia tvár tých myhalníc. A toto je masakrálna maskara. Toto je prosím pekne jedna vrstva, áno. Áno, viac si asi ani dávať nebudem. A som si to tu rozmazla, že to je obočie a to je maskara. Wow. Wow. Ako pekne to mám vytočené. Veľmi pekné. Dobre, možno sa tento rok hecnem a budem nosiť teda aj vodeodolnú maskaru, pretože som zvedavá, koľko to vydrží. Ideme na look číslo 2. Myslím si, že tento je tak jemnunký, že by som to nemusela ani dávať dole, ale tak dáme, nech to vidíte. Idem tak po licenku, hej? A to je pekne divné sa takto odličovať. A ja sa vlastne potom aj tak budem odličovať, lebo ešte idem natočiť niečo iné. Pozrite, aké to bibičko perfektne kryje. To je fakt super produkt inak a strašne pekne to vonia, tak úplne kakaukovo. Dobre, doplníme kontúry. Toto budem dnes robiť niekoľkokrát, už neviem, že či na konci nebudeme zrať vtedy, no. Lebo ja potom akoby strácam takúto pozornosť toho, že kde sú flaky a kde nie. Dobre, poďme na druhé kombo, ktoré som predpokladala, že absolútne nebude pre mňa zaujímavé, ale ja som sa do tejto kombinácie tak zamilovala, že ju nosím normálne, že dennodenne teraz. A hovorím o licenke Strawberry Daiquiri. Inak mohla som aj tu predtým Aperol Spritz aspoň svočnúť, že? Aperol Spritz, hej. Sorry, fakt som na to zabudla. Ideme teda na licenku Strawberry Daiquiri, opäť si ju prešejkujem. A túto nosím fakt, že teraz veľmi často. Je to krásna ružovúčka, licenôčka a ja viem, že mne tieto farby nesedia. Ja to viem, babi. Ale mne sa to tak páči, že ja to neviem prestať nosiť. A toto ja chcem nosiť celé leto, túto Strawberry Daiquiri. Ono to nie je ani nejaké, že prehnane pigmentované, veľmi dobre sa s tým pracuje, veľmi pekne sa to zapustí do tej pleti. Fakt, že geniálne produkty sú to. Ale tie farby akože teraz úplne že vyhrali. Z začiatku to bolo také rozpačité s tými licenkami, ale teraz na leto udreli úplne že brutál. No, pozerajte.
Je to krásna licenka. Okamžite, instantne to rozžiari tú pokožku. Človek má hneď toľko života. Wow! Ešte som zabudla aj lip tint všakže. Strawberry. Ideme na ten liči, ten už som vám ukazovala, ten je pre mňa úplne, že top. Pozrite sa, ako to ladí. To je neskutočné. Tento tint milujem. A nosím ho dennodenne. Tým, že ja mám takú mŕtvolnú farbu pier, ja som skúšala aj tie olejčeky od Catrice a mne to nerobí pekný efekt, ale toto mi robí presne taký efekt, aký ja vyhľadávam. Takéto pery by som chcela mať od prírody, ale žiaľ nemám. A toto mi krásne zasupluje naozaj, že tú farbu v perách mojich, ako si predstavujem, že by som mohla mať pery. Dokonalosť. Ja tento tint už za chvíľu asi aj spotrebujem. Ja neviem, čo budem robiť potom. Dúfam, že mi ich nevykúpite všetky, pretože ja tento tint potrebujem vo svojom živote. Ako milujem toto kombo. A neviem, či si ho mám zapudrovať, alebo mi to odpustíte, že ho nezapudrujem, ale skúsime to takto, lebo predsa len keď zapudrujete tú licenku, tak ona zostane taká ešte jemnejšia, hej? Čiže tu sa naozaj nemusíte báť dávať jej nejak akož trošku viac, pretože ten púder to predsa len trošku stiahne tú pigmentáciu. No a toto je moje ružovučké go-to letné kombo. Toto je fakt nádhera, toto pristane zasa naopak studeným typom a tak, ale ja si to neodpustím, pretože mi sa to extrémne páči. A presne o tomto je, aby sme nosili, čo sa nám páči. Ako, toto sa mi mega páči. A ideme na to najodvážnejšie kombo. Ja sa inak takto odličujem, že veľmi výnimočne, iba takto napríklad medzi videami a tak. A neodporúčam to, hej, vôbec. Sa takto odličovať. Ja som tým dvojfázové odličovanie. Neznášam to, šúcha to po pleti. Už som celá červená. Opäť bibičko. Čo je halu, že to bibičko sa napriek tomu, že v tom odličovači je olej, tak sa pekne vpíja. Kontúry Volume 3. No a na toto kombo musím sa priznať, že som najviac zvedavá, pretože je to najvýraznejšie kombo. Je to licenka v odtieni Paloma a tento lip glaze v odtieni Cherry Glaze. Najprv si spravíme pery tentokrát. Beriem si Top Face kontúrku v odtieni Still Lip Liner 009. Tieto kontúrky sú ako high-end. Dokonalé. A ideme na ten červený lip tint. Krásne to je. No a som rada, že toto video točím takto pred dovolenkou, pretože presne viem, čo si zbalím do svojej kozmetickej taštičky. Takže ideme si dať tento tint, Cherry. Oni takto inak v tom svoči vyzerajú dosť podobne s tým líči, ale na prach vidíte, že tá cherry je trošku taká výraznejšia. Wow, ako... Toto sa mi veľmi páči, je to taká naozaj, že veľmi pekná tlmená červená. Ale čo určite nebude tlmená červená, je táto licenka. A ja už sa neviem dočkať. Tu som ešte neskúšala, musím sa priznať. Odtieň Paloma. Ja milujem červené licenky. Ja mám takúto červenú licenku aj od Charlotte Tilbury a mám takú aj od Dior, normálne púdrovú. A ja sa musím priznať, že mne sa tie červené licenky fakt veľmi páčia. A takto, keď máte že holé oči, červené pery a červenú licenku, podľa mňa to vyzerá úžasne. A pozrajte sa, vôbec sa tej červenej nemusíte báť. Dala som si menej, dala som si iba 2 bodky, pri ostatných som si dávala aj 3-4. Ale teraz som sa trošku bála, musím sa priznať aj ja. Ale vidíte, že len ten odtieň je červený, ale není to, že teraz extrémne červená licenka. To je veľmi pekná licenka. No a toto je také večerné kombo za mňa. Teraz už len doplniť linky, možno trošku trblietky na stred oka. A vyrážame. A vyrážame do mesta. Čo vy na to? Tuto už tak normálne zapudrujem. No a pod tým púdrom vidíte, že sa tá taká extrémna výraznosť úplne stratí. Takže vôbec sa nemusíte tejto Palomy báť. Je naozaj pekná, pokiaľ je červená váš vibe. Kľudne môžete ísť aj do tej Palomy.
Takže tieto 3 kombinácie sú za mňa úplne, že nenormálny monochromatický look. Toto sa mi strašne páči. Moje deti si napríklad už nachystali na posteľ oblečenie, ktoré si chcú zobrať na dovolenku, takže ja si tieto 3 komba idem hodiť do taštičky, pretože mám obsiahnutý deň, obed aj večeru. S krásnym, jednoduchým lookom. No a to v lete potrebujeme však, že nemáme čas ani chuť strácať čas. Toto je za mňa pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, určite mi nezabudnite dať like. Napíšte mi, ktorá z týchto kombinácií sa vám páči najviac. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za všetky odbery, komentáre či lajky a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte!